No, to sír vypražaný, ale nie. Nie, vypražaný sír to je srdcovka, keď už si není čo Ja vybrať. to tiež poznám. To je klasický highlight reštaurácie, ktorá je o ničom. Asi není nič, čo by ma dajak. Sírom nikdy nepokazíš. Hej, čo by ma dajak odradzalo od objednávky. Závisí od toho, aký som hladný a v čom sedím, hej. Ako... A sushi alebo vietnamská táto kuchyňa? Čo by som si neobjednal z vietnamskej kuchyne, tam sa dá všetko. Tam sa aj o nej všetko jedia. A z japonskej tiež tam není nič také, čo by ma dajak. Čo ti najviac chutí z vietnamskej alebo z tejto? Z vietnamskej, no... Jarné rolky. Jarné rolky. Hej. Fascinová. Z vietnamskej jarné rolky, to je moje, hej. A zo sushi? Ktoré? Z japonskej kuchyne? Ja som taký zastanca toho klasického sushi. Čiže tam to skončí samozrejme pri takých nigírkach a klasických máky a do blúdu veľa sashimi, surová ryba, len tak čerstvá nakrájaná. Čínskej kuchyne? Kung palo. Kung pao, aj? Super. A z talianskej? Pri mne? Alio, olio a margarita. Olio. To je topka. A čím čistejšie, tým lepšie. Španielská? Tam je veľa jedál, ktoré sú všade, hej, ale mne sa skôr páči ten spôsob stolovania, hej, v tých južanských krajinách, hej, lebo poviem to rovno, ja zožerím všetko, hej. Aj každý chce všetko ochutnať, ale keď si prečítaš ten taliansky alebo španielský nadpis a nevieš definovať, tak v tom momente pýtam na stôl všetko, alebo vyberiem si 5 jedál, dám si ich doniesť na stôl a každý si dá na čo má chuť a na budúce vie, čo si má pýtať.